vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Bol veľkým podporovateľom vzniku samostatného Československa, jedným z najväčších vo Veľkej Británii. Dostal sa k tomu ale obkľukou Najskôr obdivoval Uhorsko a mal dojem, že tam spolunažívanie rôznych národov a národností prebieha úplne slobodne a bezproblémovo. Keď zistil, ako to je, stal sa zástancom vzniku samostatného štátu Čechov a Slovákov. Prostredníctvom práve jeho správy sa svet dozvedel o tragédii v Černovej. Dnes má však na Slovensku jedinú bustu na rohu Mestského úradu v Ružomberku. Hovorím o Robertovi Williamovi Seton Vocnovi, ktorý používal pseudonym Škótsky pútnik. A host, s ktorým sa budeme o tomto mimoriadnom mužovi, priateľovi Slovákov a Čechov a Československa zhovárať, je jeho excelencia Nigel Baker, veľvyslanec Spojeného kráľovstva na Slovensku. Vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za privítanie. My sme veľmi radi, že ste prišli. Pán Baker, vy ste veľkým nadšencom histórie, aj preto, lebo ste ju vyštudovali. Ktoré to historické obdobie je vám také najbližšie? Áno, musím to povedať, že bol ako pestrofarebný ako na univerzite, pretože tak študoval som ako starý Rím až do za kultúrne zásah uh, prvej svetovej vojny. Tak uh, musím to povedať, že, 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 že veľa iných, uh, iných epoch som študoval, ale tiež bol ako dobré aj pre mňa ako diplomát, pretože um, mám rád študovať históriu každej krajiny, kde uh, kam idem ako, na, na diplomatickú misiu. A, Um, tak na kúbe keď som išiel na kúbu tak čo možno čítal vše, všetky knihy ktoré boli na kubanské histórii aj podobné pre ako českolovensko a po, po, potom, eh, potom Slovensko a aj iný krajín tak eh, som otvorený som na historické príbehy. <laughs> Chápem. A kedy ste sa vlastne dozvedeli o Robertovi Setenvocmovi? No presne, presne tak bol, keď moja um, prvá diplomatická misia bola presne do Prahy uh, v roku 1992. A začal som čítať presne historické knihy o histórii Československa, Čechov a, a, a Slova, Slovenska. A som uh, čítal ten, myslím, jeden z najposlednejších najposledn, uh, knih uh, Setona Watson, ktorý, ktorý bol dieny Čechov a Slovakov, ktorý on vydal v roku 1943. Um, a vtedy som objavil, že bol ten muž, ten Brit, ktorý mal toľko vplyvu na histórie Čechov, Slovakov, Československa a Slovenska. Áno, on bol najprv teda veľkým podporovateľom Uhorska. Pravdepodobne to teda súviselo s tým, že mal pocit, že to spolunažívanie tých národov a národností, ktorí teda v monarchii žili, bolo bezproblémové až také ukážkové. A on ako škód chcel vlastne poukázať, že to spolunažívanie môže byť aj takéto. A potom teda zistil, že tá skutočná podoba toho spolunažívania nie je až taká veľká. Čo ma ale zaujalo, je, že v Británii celkovo okolo roku 1905 to Maďarsko cez Lajoša Košuta bolo teda vnímané veľmi pozitívne. Áno, pre mnoho Britov eh, Kosu bol eh, považovaný za ako vzor ehm, liberálnych tendencií v, v Európe, no, bol ako tak veľký bojovník proti uh, Habsburgovcom, a, a, a to bol boj, ktorý bol veľmi podporovaný uh, vo, vo Veľkej Británii v 19. Uh, storočí. Tak um, áno, dobro, presne ten, tá postava Kosuta, ktorý prilákal um, brito do Maďarska. A tiež bolo zaujímavé, že tá slaktická vrstva mm -hmm. Maďarska bol veľmi, veľmi, um, uh, neviem čo povedať, Britofili, britofili nie? Áno, tak, áno. A, a, a tak boli v 19. storočí tie vzťahy veľmi blízko medzi um, Maďarskom a Veľkou Britániou. On vlastne, sa ten Watson, o tom napísal aj knihu. Áno, tak uh, písal presne knihu o budúcnosti Rakúsko-Úhorska v Európe a považoval, ako veľa br britských politikov napríklad, že rakúsko Uhorsko mal budúcnosť v 20. v, v 20. storočí aj um, v Európe. Uh -huh. Jasné, tak to zmienilo v obdobie prvého svetovej Prvé, vojny. Áno. A on ešte vlastne pred tým obdobím ešte počas Rakúsko-Horska naozaj zmenil tú svoju optiku na tento, na tento štát, respektíve tú monarchiu práve vtedy, keď prišiel osobne a na návštevu Horska, najskôr bol teda v Budapešti, tam to všetko vyzeralo veľmi príjemne, to mesto ho očarilo, ale potom prišiel na Slovensko a zistil, že ten národnostný útlak tu naozaj prebieha, že deti sa proste nesmú učiť vo svojom rodnom že sa musia učiť po maďarsky. Všetky tie zákony, ktoré boli teda prijaté na to, aby došlo k pomaďarčeniu tej slovenskej časti obyvateľstva. A toto vlastne úplne zmenilo ten jeho pohľad. A on bol odvtedy zástancom vzniku samostatného štátu Čechov a Slovákov. Áno, áno. Začal ho oboznamiť Slovákov, keď bol v viedne. Áno, okolo 1908-1909. A Slovak, najmä dôležité osoby ako Anton Štefanek napríklad, Milan, Milan, Milana Hodžu, aj Antona Hlinku, ktorý oboznámil v Skalice, ja si myslím najprv. Um, a bol naj, naj, najmä najm šokovaný, keď bol ako pozorovateľ, myslím, že bol, volie v roku 1710, a videl presne, ako boli tie voľby manipulované proti Slovákom Mal uh, tak oboznámenie niektorých slovenských kandidátov, ktoré jasne vyhrali v slovenských mestách, ale nemohli uh, pokračovať uh, do parlamentu v Budapešte. Tak videl tesne, uh, ako osobne, tak videl tě, tě, a úplne sa zmenil uh, názor. Keď som robila prípravu na túto reláciu, tak som dokonca zistila, že v knižnici amerického kongresu je zachovaný list medzi Robertom, alebo teda korešpondencia, medzi Robertom Setonom Vocnom a Hurbanom Vajanským, mm -hmm. ktorého poprosil, aby do tej jednej z tých kníh, ktoré už potom teda písal práve o dôležitosti vzniku samostatného štátu, napísal časť o slovenských ľudových piesniach a básniach. Áno, áno, mal úplne nadšený slovenskej kultúry... Um, ja si myslím, že ako, ako Škot, ako vy ste povedali, že, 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 že bol, mal zájem o malej národi. Um, a on v, ako videl možno ako vzor pre Slovákov a Čechov, Veľká Británia, kde Škoti, Angličania, um, ako, žili spolu v jednom štátu, ale zachovali uh, ich ako vlastnú identitu. Um, tak uh, ja, ja, ja si myslím, že že tá blízkosť k slovenskej kultúre aj ten priateľstvo s uh, viacerými slovakmi bol veľmi ako dôležité pre ňo, ke pre ňoho, keď ako považoval ako muž by mohol byť budúcnosť Slovenska. Um, v 20, v 20. storočie. On naozaj nebol len ten, ktorý by sedel doma a písal. On chodil na to Slovensko, respektíve vtedy ešte do Uhorska. Veľmi často navštívil mnohé mesta. Mm -hmm. Bol v modré v Pezinku, v Skalici. A na mnohých mestách, dokonca na východe Slovenska, zachovali sa nám aj fotografie z týchto jeho návštev. A čo vlastne o tých Slovákoch vtedy písal? No, tak... Um, áno, on bol do Košíc. obedował z Linką na przykład w Różomberku. Um, no bo ta, ta kultura była dłuższa, ale też um, skoro Britom, um, tu, jako przedstawił Brytom taką nową, tak zwaną nową narodą, o czym um, bardzo mało ludzi nie wiedziało skoro nic. Tak Si myslím, že bolo veľmi dôležité, že pre ako aj pre britskú verejnosť bol ten muž, ktorý poznal Slovakov Slovákov, jeho kniha eh, Národná otázka v, v uhorská, bola, myslím, že prvý prvá kniha v angličtine o presne tých národností v, v v strednej Európe. Um, on poznal nielen Slovákov, ale tiež Srbov a Rumunov a, a, a svoj vplyv bol veľmi, veľmi silný. Tiež, tiež korespondentom časopisa Spectator. Uh -huh. A preto bol ako terč veľa kritiky aj eh, od eh, maďarskej vlády. Áno, oni vydali aj takú knihu ako odpoveď eh, Setonovi <laughs> Vocnovi na, na práve jeho knihu, kde kritizoval teda tie promery v Uhorsku. Ale ako ste spomínali, jednak teda Britom priblížil tie národy v Strednej Európe. Zároveň v Británii bol teda vnímaný ako expert, eh, pôsobil ako expert ministerstva zahraničných ve vecí pre Strednú Európu a Balkán. Po prvej svetovej vojne sa stal profesorom na škole slovanských štúdií na King's College a skôr profesorom československých štúdií na univerzite v Oxforde. A ako ho poznajú Briti? Áno, ja si myslím, že sú ako tie dva ako životné témy. A on, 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 je um, známe najprv ako um, možno zakladateľ slovanských štúdií vo Veľkej Británie, pretože ak ste povedali, bol ako prvým profesorom uh, Slovanky, slovanských štúdií na univerzite v Oxford, uh, v Londýne a potom Mazarekovo, profesor um, českých a slovenských štúdí v Oxforde, um, založil tú školu, fakultu um, uh, slovanských štúdí na Univerzite Londýn, tak um, ako akademik a odborník uh, v Strednej Európe, ale za druhé ako aj politický zástanca. Československá. Um, bol z veľmi dobre známy ako priateľ, blízky priateľ uh, Mazarika napríklad Beneša, um, celej uh, celej vrstvy českých a slovenských politikov um, v tých časoch. Um, a a preto mal nielen ako akademický vplyv, ale tiež ako politický vplyv. A aj teraz te meno Seaton Watson je úplne spojený s Československom, s stredn Strednou Európou a um, slovenskými štúdiami. Um, tým, že teda mal tak blízko k tej strednej Európe a veľmi dobre ju poznal, a poznal tie zvyklosti, poznal tú kultúru. Mňa tak zaujalo, či sa on nejakým spôsobom, alebo či máte tie informácie, či sa počas druhej svetovej vojny, keď tam teda pôsobila exilová československá vláda, keď tam utekali Čechoslováci, či už teda preto, aby sa ukryli, alebo skôr, aby tí mladí muži nastúpili teda bojovať, či on nejakým spôsobom teda spolupracoval s touto československou exilovou vládou. Áno, ja si myslím, že bol viac menej ako, skoro ako mediátor spojený medzi exilovou vládou aj um, britskými autoritami. Um, ako osobne poznal ako Jana Mazeríka napríklad, Milanu Hodžu, osuského Beneša. On, ja si myslím, že on, on sa snažil um, zachraňovať jednotu medzi nimi, ktoré nebolo ťažké, ne? pretože boli tie spory uh, aj vexilovej exil, vlády. Um, a, ale tiež on ako pravidelne predstavil uh, tých Českoslovákov aj s um, uh, uh, britským politikom. A, a mal, ja, si, ja, si, myslím, že, že um, napríklad rozhodnutie britskej vlády um, uh, um, aby Mnichovská ano. dohoda nebola platná v budúcnosti um, uh, bol ako hlavné uh, uh, vďaka vplyvu Setona Watsona, ktorý bol veľmi, mal, mal obrovský vplyv v zmene britskej um, uh, britskej verejnej názory o Mnichové a o um, Československá a úloha Československa v budúcnosti, tak mal ako veľmi veľmi priamy aj politický, uh, poli, priamo politickú úlohu, bol ako akademik ale úplne ako akčný akademik v, v politických okruhoch. Áno, po atentáte na Heidricha vlastne 27. mája 42. potom Veľká Británia následne v auguste 42 vlastne ako keby oduznala svoj podpis alebo stiahla svoj podpis pod Mnichovskou dohodovatá a sa teda stala neplatnou presne, mm -hmm. ako ste spomínali. Zaujímavé vlastne, okrem... Osudou priamo Satana Vodcna sú aj jeho dvaja synovia. Mm -hmm. A to je napríklad teda starší syn Hugh Satan Vodcen, ktorý bol odborníkom na Rusko a počas vojny slúžil v britskej SOI, bol zajatý talianmi a repatriovaný do Británie a následne vyslaný do Káhiria a Istanbulu, kde mal na starosti práve teda utečencov z Balkánu, čiže tiež z tých krajín, ktorým sa venoval jeho otec a mal výrazný vplyv na to, ako Británia vnímala vlastne Rusko počas studenej vojny však? Áno, pre, je, je, je veľmi zaujímavé, ako sledoval v stopách uh, otca. Bol profesor um, ruskej, uh, ruskej, uh, ruskej histórie v, v Londíne na univerzite v Londýne, možno viac ako 30 rokov, ja si myslím. A bol tiež odborných uh, o ako vasalských štátov, štátoch um, uh, sovietského sväzu. Um, a mal ako, tiež ako, ako otec priamy vplyv medzi najmä britskými a americkými politikmi. A, a, a veľa, um, veľa um, uh, napísal presne o, Rusu, o ruská história, ale tiež um, modernej a uh, súčasnej ruskej uh, uh, vlády. A Można poważać go za jeden z największych uh, odborników uh, o ruskę w W Zachodzie. A jeho druhý syn, Christopher, bol zase špecialistom na dejiny moderného Talianska. Čiže zase iná, iná, krajina, iné obdobie, ale zase od toho Balkánu, čo sa venoval jeho otec, to nie je tak, tak ďaleko. A jeho osud počas vojny je tiež veľmi dobrodružný. Bol v kráľovskom delostrelectve, evakuovali ho z Dunkerku. ako vojak sa zúčastnil gréckého a severoafrického ťaženia, tam tá známa bitka pri El Alamein, talianského ťaženia a bol vyznamenaný vojenským krížom. A po vojne bol niečo ako vyhľadávač talentov pre britskú tajnú službu. Áno, to je o 30 rokov ako profesor v Oxforde. Ja? A tý, tako, myslím si, že naše taj, tajná služba mala tej vyhľadávačov v hlavných, na hlavných univerzitách v Veľkej Británii, pretože chceli identifikovať budúcný, budúcného talenta. <laughs> tak, tak Christopher Seaton Watson presne mal túto úlohu. Kápem. A keď sa vrátime teda ešte k ich otcovi, hovorila som, že dnes o ňom na Slovensku vieme veľmi málo, bohužiaľ. Napriek tomu, že existujú mnohé fotografie práve z tých jeho návštev, existuje jeho fotka s Tomášom Garikom Masarykom, dokonca práve Oxford ju má na svojej stránke dodnes, a mm -hmm. Univerzita v Oxforde, a fotografie zo stretnutia s Benešom. A vy ste spomínali, že on tu bol aj pozvaný na štátny pohreb, teda Tomáša Garika Masarika, ale nielen na jeho, ešte aj na iný štátny aj, na Stefanikovom pohrebe v, v Bratislave, tak jeden z, ja, ja prepochlam, že možno jediný cudzinec, ktorý bol na oboch dvoch um, uh, podujatiach, ako 1919 Áno. v, v Bratislave, Štefanik, a 1937 v Lanoch, uh, Mazarik, um, ktorý uh, myslím, že je dobrý príklad, uh, ako mal, bolo, ako bol prítomný pod ako celej uh, historie Československa v tej dobe a veľmi, veľmi ovplyvňujúca uh, osoba. A tiež ja si myslím, že aj keď mal spory s Hlinkom napríklad, on poslal sústrasný list starostovi Ružomberka, keď uh, zomrel uh, Hlinka um, myslím, že bol v júli možno v 38 a, a ako posledná návšteva na, do no Slo, Slovenska bol presne v um v lete 38. tesne pred Minichovskou dohodou. Áno. On mal kedysi ešte aj tabulku na, na takom moste v Holíči, ale teda dočítala som sa podľa stránky, podľa informácií teda na stránke mesta, že ju zničili práve gardisti, kedy zrazu sa vodcom pre nich bol príliš čechoslovák, čechoslovakista a nebol teda zástancom úplne toho samostatného Slovenska. Je to pravda, že bol, on bol veľký zástanca Československa, pretože on, on, považoval že, že Slovensko v podmienkach, medzi podmienkach potreboval um, uh, byť ako súčasť väčšej väč, väč, reality a vedel, že aj Vaš, Vašava aj Budapešť uh, neboli um, uh, veľmi ochotné uh, podporovať Československo a tie nez, iné nezávislé štáty medzi nimi, um, tak, tak bol Čekoslovakista, ale tiež, ako som povedal, bo zaujímavé, že, že je, jeho busta v Ružomberku bol odhalené tiež na, pri príležitosti 30. výročia masakry v Čenovej, ktorý presne bol v lete 38, tak, tak, ja si myslím, že on bol, on bol úplne konsistent, konsistentný v živote. Bol obrovský zastance Slovakov a slovenskej kultúry a aj, aj slovenskej seboučenia, ale považoval za ako lepšie pre Slovákov aj, aj byť spolu s Čekmi a, v, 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 v Chápem. My sme si ho uctili teda v tej novodobej histórii aspoň známkou z roku 2007 a v júni 2010 pri príležitosti 130. výročia narodenia a sa to na mu bola in memoriam udelená zlatá plaketa ministerstva zahraničných vecí a cenu teda prevzala jeho vnúčka, čo je veľmi pekné aspoň teda také gesto. Áno, veľmi pekné gesto. Muszę to powiedzieć, że ja, ja, ja się myślę, że on si być lepsze wspomnienie tu na Słowensku. Tak jest ta busta, który, o, to, o czym sał ja w Różomberku. Ja się myślę, że w Rużynberku jest ulica Skota Viatora. ale možno bol ako najovplyvnejší cudzinec, určite angličan, ško, škot, musím povedať, brit, ale v, v česko Československa aj Slovenska v 20. V 20, 20 storočí. a, um, je, je to škoda, že tá história aj Československa úplne zmizla pod, v, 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 čase minulého režimu aj cez vojny um, a, a, nie je známy medzi ako žakmi na škole napríklad, pretože um, bol, myslím, že mal Slovensku v srdce a, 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 aj rodina a myslím, že bolo lepšie byť lepšie známi tu na Slovensku. Určite, budeme sa o to aspoň tak, ako môžeme snažiť a budeme ho nejakým spôsobom pripomínať. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas, aby ste nám o tomto vzácnom človeku, ktorý je naozaj veľmi dôležitý, keď hovoríme o Československu a vzniku Československa, prišli porozprávať. Ďakujem ešte raz, veľmi pekná konverzácia. Ďakujem. <laughs> Ďakujeme. Ak sa vám páčia historické témy, ak ste fanúšikom histórie a máme ich naozaj veľmi veľa, stante sa fanúšikom našej stránky na Facebooku jo Historieska nájdete tam množstvo takýchto zaujímavých rozhovorov, reportáží alebo krátkych článkov. Ďakujem veľmi pekne, dovidenia, do počutia.